Vitajte v kvíze o Barbadosu. Otestujte svoje vedomosti o tejto krásnej krajine. Otázka 1. Aké je hlavné mesto Barbadosu? Správna odpoveď je Bridgetown. Otázka 2. Aký jazyk sa primárne hovorí na Barbadosu? Správna odpoveď je angličtina. Otázka 3. Aká je národná kvetina Barbadosu? Správna odpoveď je Pride of Barbados. Otázka 4. Ktorý slávny spevák sa narodil na Barbadosu? Správna odpoveď je Rihanna. Otázka 5. Aká mena sa používa na Barbadosu? Správna odpoveď je barbadoský dolár. Otázka 6. Aký je názov slávnej pláže na Barbadosu známej svojimi čistými vodami? Správna odpoveď je Crane Beach. Otázka 7. Ktorá udalosť sa oslavuje ako Deň nezávislosti na Barbadosu? Správna odpoveď je 30. november. Otázka 8. Aký typ hudby je Barbados známy? Správna odpoveď je soca. Otázka 9. Ktoré z týchto jedál je populárne na Barbadosu? Správna odpoveď je cow-cow a flying fish. Otázka 10. Aké je oficiálne zviera symbol Barbadosu? Správna odpoveď je zelená opica. Otázka 11. Aký je názov slávneho rumu vyrábaného na Barbadosu? Správna odpoveď je Mount Gay. Otázka 12. Barbados sa nachádza v akom oceáne? Správna odpoveď je Atlantický oceán. Otázka 13. Aký je názov tradičného tanca na Barbadosu? Správna odpoveď je Bajan Dance. Otázka 14. Ktorý z týchto športov je populárny na Barbadosu? Správna odpoveď je kriket. Otázka 15. Aký je populárny festival oslavovaný na Barbadosu? Správna odpoveď je karneval. Otázka 16. Ktorá slávna pamiatka sa nachádza na Barbadosu? Správna odpoveď je starší Nicholas Abbey. Otázka 17. Aký je približný počet obyvateľov Barbadosu? Správna odpoveď je 300 000. Otázka 18. Aká je hlavná hospodárska činnosť na Barbadosu? Správna odpoveď je turizmus. Otázka 19. Aký typ podnebia má Barbados? Správna odpoveď je tropické. Otázka 20. Aká je farba národnej vlajky Barbadosu? Správna odpoveď je modrá a žltá. Ďakujeme za sledovanie. Nezabudnite sa prihlásiť na odber.